Je ťažko veľmi spomínať na začiatky niektorých aktivít, inštitúcií, ale určite moje spomienky so začiatkami tohto média tu v Starej Ľubovni sú veľmi príjemné, pretože pomohlo rozšíriť informácie o našom zariadení. Každé začiatky bývajú ťažké a vydržať na trhu v súčasnej dobe 10 rokov je krásny čas a verím, že naozaj boli to pre nich plodné, zábavné, úspešné roky a ďalšie desiatky budú ešte lepšie. Čo sa týka činnosti, ktorá spája nás, obidva médiá, teda médiá ako Staroľubovňanskú televíziu a naše zariadenie, je to, že musíme byť stále vpredu a vedieť, čo sa deje a ponúkať to len to, len to, len to najlepšie. Takže želám krásne, úspešné a naďalej plodné roky. Chodník spájajúci sídlisko Východ s centrom mesta je definitívne v prevádzke. Známa pária tak po takmer pol roku rekonštrukcie opäť slúži svojmu účelu. Známa pária patrila posledné roky medzi prioritné akcie rozvojového programu mesta. Dezolátny stav schodov bol často predmetom interpelácií poslancov i sťažností občanov mesta. Stav, ktorý tu jednoducho bol neúnosný, ľudia sa sťažovali, hlavne vlastne prepojenie sídliska Východ s centrom mesta bolo nepriechodné. S rekonštrukciou párie sa počítala už vlani. Samotné práce sa však omeškali o 10 mesiacov a začali v apríli tohto roku. Dôvody boli celkom prozaické, chýbajúce peniaze i komplikácie s prípravou projektu. Presvedčali sme projektanta vlastne, aby prijal toto riešenie, ktoré nakoniec prijal. Jedná sa o založenie toho oceľového nosníka na osobitných pilotách, trošku netradičné. Bojovali sme s tou konštrukciou tak dlho vlastne, že sa až naplnila a projekt uzrel svetlo sveta. Vďaka realizátorom stavby spoločnosti Slovdach sa nakoniec podarilo všetky vzniknuté problémy preklenúť a vyriešiť aj kanalizáciu zadných traktov na Levockej ulici. Bol tu problém aj s tým prístupom k tomuto chodníku, čiže väčšina prác sa realizovala ručne. Nebol ako tu dostupný priestor pre tie mechanizmy a tým pádom sa to trošku aj naťahovalo v týchto veciach. Chvála Bohu, dneska stojíme pri otvorených schodoch vlastne a dielo je ukončené. Vylepšili sme ho drobnými parametrami, ako je vlastne odvodňovací žľab poza oporný múrik, ďalej ďalší žliabok, ktorý vlastne ide po vnútornej strane schodiska. V závere prác sme natiahli toto celé schodisko až ku mostu cez riečku Jakubianku, lebo tam vlastne ten projekt končil a bolo tam asi 20 metrov chodníka, ktorý mal zostať pôvodný. Domnievam sa, že aj toto vlastne zvýraznilo kvalitu toho pásu komunikačného. Celkový náklad na rekonštrukciu takmer 110-metrového chodníka predstavuje sumu 1,1 milióna korún a na kanalizáciu ďalších 1,6 milióna korún. Chodník však nie je len v novom šate. Dôležitý je účel a ten zrejme ocenia aj mamičky s kočíkmi, pre ktoré je vybudovaná nová rampa. Snažili sme sa v maximálne možnej miere prispôsobiť tento peší chodník tak, aby jednoducho bol schodný aj pre mamičky s kočíkmi, aj keď môžu byť isté výhrady voči strmosti tých nábehových ramp. Jednoducho v tom projektovom riešení pri výškovom prevýšení tohto miesta oproti mostu nebolo možné lepšie prispôsobiť tie spády pre túto komunikáciu. Ako na otvorení párie povedal primátor mesta, stavba má veľký význam. Podarilo sa totiž zrealizovať jednu z nosných investičných akcií mesta, ktorá zabezpečí nielen komfort, no najmä bezpečnosť chodcov. Hlavne sa zvýšila bezpečnosť. Predtým, buď v zimnom období, ale aj v letnom, pri neschodnosti chodníka sa využívala miestna komunikácia a bol to veľmi vážny problém. Čiže tá bezpečnosť je prvým atribútom, ktorý je taký veľmi dôležitý. Ďalej si myslím, že vzniklo aj pekné architektonické dielo, ktoré doplňuje vlastne námestie a spojnicu so sídliskom Východ. Ďalšia kultúrna pamiatka, ktorá je súčasťou historického hradu Ľubovňa, sa dočkala opravy. Vďaka úspešnému projektu získalo Ľubovňanské múzeum peniaze na nákup drevených šindlov a následnú opravu strechy. Po úspešnej sezóne sa na Ľubovňanskom hrade začali údržbárske opravárske činnosti aj na väčšia investičná akcia. Ide o výmenu strešnej krytiny z 30. rokov minulého storočia na kaplnke svätého Michala, ktorá svoje dejiny začala písať v roku 1647.
Posledný krát inovovali jej zastrešenie pred viac ako 70 rokmi posledný súkromný majiteľ hradu grof Zámojský. Z praktického hľadiska, ale ani z estetického hľadiska už nevyhovovala. Ten eternit má už po životnosti a keďže všetky objekty, ktoré tu máme zastrešené, sú zastrešené dreveným šindlom, aj teraz sme pristúpili na to, aby to bolo aj z toho estetického hľadiska rovnaké, tak bude tam drevený šindel. Životnosť dreveného šindla je približne 20-ročná, dá sa však predĺžiť máčaním do špeciálneho roztoku a po 7 rokoch by sa malo natieranie opäť opakovať. Výmena strešnej krytiny prebehla hlavne vďaka získaným finančným prostriedkom prostredníctvom grantovej schémy Ministerstva kultúry. Boli sme úspešní, ale za tento projekt sa veľmi prihováral aj predseda vlády Mikuláš Dzurinda, ktorý pri poslednej návšteve Ľubovňanského hradu sa zaujímal aj o to, či teda sme sa my zaujímali o peniaze z tohto projektu a vraveli sme, že áno, a boli sme dokonca aj úspešní, takže takto nám napríklad pomohlo Ministerstvo kultúry, štát a Slovenská plynárenská spoločnosť. Niekoľko 100-tisícová investícia sa bude realizovať až do konca novembra. Do spomínaného času nie je návštevníkom hradu kaplnka sprístupnená, a to hlavne z dôvodu bezpečnosti. Keďže tam lešenie a dole padá eternit a kadejaké iné stavebný materiál, tak v pokladni je každý návštevník upovedomený o tom, že v podstate kaplnka je uzavretá a môže sa následne rozhodnúť, či navštívi Ľubovňanský hrad, alebo si to nechá na leto, kedy kaplnka už bude súčasťou prehliadky hradu. Z vlastných finančných zdrojov sa obnovili drevené ochodze vo východnom a západnom bastióne. Prebehla taktiež druhotná oprava múrov, kde nebol potrebný súhlas pamiatkárov. No jeden veľký sen zostáva zatiaľ nesplnený. Obnova a konzervácia starého hradu, horného, teda renesančného a gotického paláca. V tomto si však my sami úplne nemôžeme pomôcť, lebo tie sumy sa pri konzervácii šplhajú možno do 70 miliónov slovenských korún, čiže keď nebude nejaký úspešný grant a podpora, či už z Európskej únie, alebo od nášho štátu, sami to nebudeme schopní nikdy zrealizovať. V meste Stará Ľubovňa sa s deštruktívnym a likvidačným chovaním stretávame bohužiaľ veľmi často. Terčom vandalov sa stali rôzne budovy i objekty. Tentokrát sa im nevyhol ani lesopark pod Ľubovňanským hradom. Prímestský rekreačný les zaberá takmer 50 hektárov územia v Podhradí. Pred rokmi bolo toto lesné pásmo súčasťou divokej prírody s obmedzeným prístupom. Spoločnosť EKOS v spolupráci s mestom začalo zalesňovať nevyužité mokré lúky a kultivovať les. Dnes je pre peších turistov či cyklistov vytvorený viac ako 3-kilometrový okruh a lesopark sa pomaly stal vyhľadávaným miestom oddychu. No ako sa ukázalo nedávno, nie len oddychu a nie len pre turistov. Je to neblahé konštatovanie na koniec sezóny, viac menej letno-jesennej, kde behom celého roka sa dá s potešením konštatovať, že bolo proste v takej únosnej miere poškodenie týchto rekreačných zariadení. Možno tí mladší návštevníci podľa našich poznatkov chceli vybiť tú svoju energiu takýmto neveľmi vhodným spôsobom. O to viac, že samozrejme tých finančných prostriedkov není toľko, aby aj takéto veci sa mohli len tak prehliadnúť. Po roku svojho prevádzkovania narazilo toto rekreačné miesto na nevhodné správanie sa pravdepodobne zo strany tých mladších v úvodzovkách návštevníkov. Dôvod, prečo sa odhodlali spáchať takýto čin, je zatiaľ neznámy a samozrejme aj nepochopiteľný. Ničili všetko, čo im stálo v ceste. Vidíte napríklad tento prístrešok, kde došlo k vyvráteniu tohoto stĺpu, pritom je stĺp zabetonovaný, drží celú konštrukciu. Samozrejme aj my dostávame kvôli tomu obavy, aby niekomu tento prístrešok nespôsobil úraz. Aj napriek tomu, že sa k ohniskám dovážalo palivové drevo vždy podľa potreby, dochádzalo často k ničeniu dreveného sedenia, ktoré sa následne na to použilo na založenie ohňa. A za obeť padlo aj teraz. Nájazd ľubovňanských vandalov neobyšlo ani strechu nad studničkou. Je všetko robené masívne a veľmi kvalitne, ale cez to všetko ste videli výsledok. Je nejaká šanca na dolapenie tých páchateľov? No je to veľmi ťažké, akože bo medzi tými mladými to je v poslednom čase nejaké, akože berú to jak šport už presne a alkohol tam robí veľa. Tak mesto je ako investor týchto jednotlivých stanovišť, čiže vznikla škoda mestu v prvom rade, keď EKOS to spravuje a mesto to investovalo nemalé peniaze, takže je to smutné.
Odkazy istého deviatáka zo základnej školy na ulici Štúrovej či študenta stredného odborného učilišťa poľnohospodárskeho napísané na streche nad posedením hovorili veľa o ich inteligencii. Spôsobená škoda bola vyčíslená len na niečo viac ako 6000 slovenských korún. Neznámych vandalov by teda nečakal žiadny prísny trest. Nešlo by o trestný čin, klasifikovalo by sa to len ako priestupok. Je teda len na mysliach ľudí schopných vykonať takýto čin, aby sa už konečne čím skôr spamätali.